Už tretí mesiac je na Slovensku kvôli koronavírusu mimoriadna situácia. Okrem iného sa dotýka aj škôl a školských zariadení, ktoré sú naďalej zatvorené. Prijímacie skúšky ani maturity sa nebudú konať tak, ako bolo v minulých rokoch zaužívané. U nás je to zvlášť ešte iné v tom, že my máme vlastne dva druhy prijímacích pohovorov. Sú to talentové skúšky do odboru učiteľstva pre materské školy a vychovateľstva a do ostatných odborov sú to klasické prijímacie pohovory. Tento rok, keďže sa nevykonali talentové skúšky, tak platí pre všetkých úplne jednotný dátum. Stredná škola alebo riaditeľ strednej školy dá vyrozumenie o prijatí, neprijatí podľa kritérií, ktoré sú stanovené a odsúhlasené radou školy do dátumu 29. mája. A následne na to 4. júna rodič musí potvrdiť, že ten žiak, ktorý je prijatý, neprijatý, nastupuje na strednú školu, aby tá stredná škola mala istotu, že ten žiak príde a môže s ním rátať pre budúci školský rok. O výbere žiakov hlásiacich sa na stredoškolské štúdium budú školy rozhodovať na základe stanovených kritérií. Dôležitý bude predovšetkým dosiahnutý prospech. Tak tie kritériá si vytvára každá škola zvlášť. Ako som spomínal, že pre každý odbor iné kritérium. Odsúhlasili sme to v pedagogickej rade, boli tam vybrané jednotlivé predmety pre každý odbor iný. Slovenský jazyk, literatúra, cudzí jazyk a potom k odborným predmetom, ktoré súvisia s danou aprobáciou alebo teda s tým študijným odborom, ktorý by chceli u nás študovať. Konečne po dlhých rokoch máme nadmerný záujem o štúdium na našej škole. Pripravujeme žiakov pre trh práce a vidíme to, že teda nie všetci sa dostanú na každý študijný odbor, lebo je to limitované nejakým plánom výkonov, ktorý udáva nejaké smerné číslo, ktoré sa nesmie prekročiť. Takže budeme si vyberať podľa kvality. Je tam zohľadnená hlavne známka, teda z koncoročného vysvedčenia 8. ročníka a z pôročného vysvedčenia 9. ročníka základnej školy. Mimoriadna situácia si v tomto školskom roku vyžadala aj mimoriadnu, netradičnú formu maturitných skúšok. Tí, ktorí si splnili všetky podmienky k maturitnej skúške, vlastne by mali vyhovieť v maturitnej skúške. Na základe rozhodnutia pedagogickej rady a odsúhlasenia radou školy sme si zvolili predmety, ktoré sú známkované, teda odborné predmety, slovenský jazyk, literatúra, cudzí jazyk. A z toho priemeru sa im vytvára nejaká koncová známka, zaokrúhľuje sa smerom nadol, takže tento rok sú tie známky lepšie ako po minulé roky. Študent každý je oboznámený alebo bol oboznámený do 12. mája s výslednou známkou na maturitnom vysvedčení a do 15. mája má šancu sa vyjadriť, že či s ňou súhlasí. Ak by s ňou nesúhlasil, má možnosť náhradného termínu vykonať ústnu maturitnú skúšku v termíne od 15. mája do 23. júna. U Čabelkovcov bude v končiacom sa školskom roku skladať skúšky z dospelosti 41 študentov. Podľa slov riaditeľa, prevažná väčšina nastúpi priamo do praxe. Viac ako tretina absolventov bude pokračovať v ďalšom vzdelávaní štúdiom na vysokej škole. Každým rokom mávame rozlúčku s maturantami. Je to vo všeobecnosti jedna krásna vec, kde sa riaditeľ a pedagogický zbor poďakuje všetkým žiakom, študentom našej školy, že venovali ten čas štúdiu, chceli chodiť na túto školu a zároveň držím palce všetkým tí, ktorí odchádzajú na štúdium na vysokej škole. Verím tomu, že sme ich dobre pripravili, že máme kvalitný pedagogický zbor. A tí žiaci, ktorí odchádzajú do praxe, že budú dosť zruční na to, aby nám neurobili hanbu a že by sa zamestnali bez problémov k 1. septembru, lebo každý si necháva samozrejme ešte tie posledné prázdniny pre seba. Takže ešte raz všetkým ďakujem a nech sa im darí v živote.